zápas, ktorý nás čaká, je veľmi dôležitý z toho hľadiska, že ide o čelo tabuľky. Vieme o sile hostí, ale dúfam, že chlapci sa zmobilizujú, podajú výkon, aby body ostali doma a diváci boli s našim výkonom, teda s výkonom chlapcov spokojní. Čo dodať? Čakáme silu publika a dúfam, že nám to pomôže celkovému víťazstvu. Pozdravujem, no tak dnešný zápas je pre celú druhú ligu určite dôležitý, lebo je domáci tým privítá lídra súťaže Bardejov. No a takisto vlastne aj z našej strany je tu ťažká úloha, aby sme to zvládli čo najlepšie. No a určite dúfam, že bude dobrá kulisa, dobrý futsal, bude čo najlepší futsal, ktorý udeli vlastne to, čo očakávame, vlastne šlager celého kola. No a dúfam, že diváci a hráči si budú na svoje. No a z našej strany dúfam, že bude určite celá robota odvedená na 100% jak má. No a dúfam, že to zvládneme, jak sa patrí. Ja taktiež očakávam, že to bude náročné stretnutie, nakoľko hraje druhý s prvým, keď to vezmem z pohľadu domácich. Ale verím, že hráči zabudnú na funkcionárne na to, čo bolo v Bardejove, že sa pripravia na tento zápas. Ide o dnešné stretnutie, že sa budú venovať futsalu a tým pádom aj nám ľahšia robotu a my sa budeme venovať hraje. A všetko skončí tak, jak má. Zápas, verím, že sa chlapcom podarí dokonalá odveta. Nič iné, to víťazstvo neberieme. Domáca palubovka. Tak verím, že diváci sa pripoja. Očakávajú víťazstvo. A typujem vyrovnaný zápas. Verím, že nejaký ten gól predsa domáci vyhrajú. Tak dúfam, že domáci Angels vráti Bardejovu to, čo oni spravili na svojej palubovke a môj tip je jednička, 3 body ostanú doma. Prišiel som podpudiť Angels Humene a typujem presný výsledok 6-3 pre Angels. No tak prišiel som podpudiť Angels Humene. Vieme, že bude padať veľa golov. A výsledok typujem tak na 4-3 pre... Tiež prišiel som podpudiť Angels Humene a ja osobne netypujem, že bude veľa golov, ale... Dúfam, že samozrejme, že vyhráme. Dneska sme prišli povzbudiť Angels Humene a môj tip je 4-2 pre domáci. Sme z Nižného Kušova a prišli sme povzbudiť Angels Humene. Môj tip dneska 4-3 jednička. Pre Humene, pre Angels. Prišiel som povzbudiť Angels Humene a predpokladám, že vyhrajú domáci. S výsledkom, ktorý rozhodne o tom, že budú mať zájemný zápas lepší ako Bardejov. P3. Angels Humene. 6-3. Humene! Prišli sme sa zaborieť pozbudiť Angels Humene a typujeme sa do 3-1. 2-1. Viera Humene.
pogratulovať chlapcom k víťazstvu. Z krátkosti, začali sme hrať s tým, čo sme si predsadzali v šatni. To sme dodržali asi zhruba do 10. minúty prvého polčasu, kde chlapci vyhrali 2-0. Potom z nenazdajky, bez taktických úmyslov, neviem, proste nedodržali nejak tú taktiku zápasu, z čoho rezultovali ďalšie dva góly, polčas s tým pádom skončil 2-2. A do druhého polčasu sme si zase v kabine povedali s trénerom, zvolili sme zase ten istý systém, tú taktiku, vieme, že druhé polčasy máme lepšie, čo sa až nakoniec ukázalo, že je to lepší druhý polčas. Chcel by som povedať, prikročil som k jednému kroku asi zhruba za stavu, presne za stavu 4-4, kde mali sme 4 obrancov, 6 útočníkov, čo som rozmýšľal o tom, že stiahnem až 2 hráčov z útoku, že aby ten útok nám lepšie cirkuloval, lepšie striedanie a tak ďalej. Pristúpil som k jednému, hej, stiahol som dole Jara Kuzmu, dúfam, že sa na to nebude hnevať, ale proste takto sme museli oživiť celú hru nášho mužstva, čo sa nakoniec aj Jorko zadlilo. Dali sme ďalšie 6 góly. Môžem pogratulovať celému mužstvu, hrali výborne, aj s Jarom Kuzmom. Asi podľa mňa najlepší hráč Igor Komiaty, klobúk dole, 6 gólov, malo sa to vidí aj v celosvetovom salom futbale. Takže ďakujem hráčom, 10-4, pekný výsledok, sponzori sú radi. Divákov sú z toho prekvapení aj rozhodcovia, aj prezident futsalového zväzu. Vidia, že zo zápasu na zápas 500, 600 až 1000 divákov, ako bolo dneska, možno aj viac, možno nejakých 50 menej, ale 1000 divákov počítam. To v salovom futbale není vidno, na ligové zápasy chodí možno 150-200 ľudí, čož môžem kvitovať, atmosféra bola perfektná, diváci pozbudzovali, není k tomu čo dodať. Tak hodnotím dnešný zápas, mne sa mi hralo veľmi dobre, chlapci hrali veľmi kolektívne a komu sme zabojovali na plnej čiare. Super z Bardejova hral takticky, čakal na naše chyby, lenže my sme to dobre zvládli, polčasovo remizovo 2-2, sme si povedali niečo v kabine, to nás podporilo. Tak mi sa mi strelecky darilo, čiže môžem poďakovať mužstvu a dúfam, že ďalej to bude čím ďalej lepšie. Neviem, dostali sme teoreticky vlastné goly, niektoré som mohol chytiť aj ja, teoreticky všetko jeden na jedného strely. Potom za stavu 6-4 sme začali hrať powerplay, kde sme dostali ďalšie 4 goly, výsledok 10-4, trošku krutý vzhľadom na prebieh zápasu. A vyjadriť sa k tomu, že prečo sme za stavu 4-4 vybuchli, neviem. Nedá sa to takto povedať. 4. Za stavu 3-3 sme mali čistú šancu, kde sme išli dvaja sami na brankára, kde náš hráč nedal gól a potom sme dostali góly. Ne, ťažko k tomu niečo povedať. Zápas bol veľmi dobrý, striedalo sa, raz vyhrávali domáci, potom to prešlo až na hostí trošku, ale záver bol super pre domácich, fakt to bolo super a domáci vyhrali s veľkým rozdielom a fakt boli lepší. Takže Angels do toho. Tak dnes sa niečo konečne pre nás skupinka divákov a ja verím, že najbližších zápasov príde čo viac divákov. Dnešnému zápasu jednoznačne bolo to vyrovnané stretnutie. Do stavu 4-4 sa mal zápas a potom sa naši chlapci uberli a bardejovským chlapcom nepomohla ani výrivka z bardejovských kúpeľov a 10-4 si myslím jednoznačný stav a Angels je v tabuľke, takže ďakujem chlapcom aj divákom aj kuťa Minde. Dnešný zápas hodnotím prvý polčas vyrovnaný. Zápce na jednu a druhú stranu, ale druhý polčas bol vidno, že Bardejov má kvality, ale Humene ukázalo svoju silu s divákmi. Diváci ich podržali a vidno, že veľká podpora je u divákov.
lebo ukázali svoje a chcem vyvinúť Igora Kvetivo, ktorý ukázal svoju silu po svojej prospech a je to 6 golov dal a trafil som typ dobre, vyhral som tiket a je to môj prospech. Tak všetko bolo povedané si myslím, a ja by som chcel ako pochváliť nielen hráčov, ale aj všetkých ľudí koho toho, že sa tam točia, hej, že ako fakt klobúk dole pred tým, čo robia a že dokázali po tom, čo tu není volejbal už, prilákať toľko ľudí do haly. Viem, aj bola tam aj trošku zasluha toho, že boli tam boli, ale myslím si, že atmosféra bola celkom dobrá, diváci sa bavili a hráči predvedli na to, že nie sú rodení futsalisti, super výkon a klobúk dole ako pred hráčmi, pred celým tímom, ale aj pred ľuďmi, ktorí tam boli. Sú tu 3 body a ukazujeme sa v Ľubovni. Super!